Video. Prepáčte, že tak dlho neboli videjka, bol som preč a tak. Bol som na kempe, o chvíľu pôjdem na ďalšie, budem sa snažiť natáčať videjka. Takže budú vychádzať často už, lebo dlho neboli. No a vlastne, tak dneska je tam nové videjko. Dúfam, že sa tešíte, že som konečne natočil videjko. Tešíte? No, každopádne. Dneska je to videjko z nie Brawl Stars, ani z Bravu. Je to, neviem, či sa to dá nazvať z Bravu, je to super, teda je to Clash Royale, lebo je tu PKXD. A proste, ako ste si mohli všimnúť, není to normálne Brawl Stars. Je to zase dačo ako z Bravu, čo som natáčal, akurát, že vylepšené, môžem tu zahrať za gigantického robota a tak ďalej a tak ďalej. Stiahoval som to pomerne dosť dlho a ťažko, takže dúfam, že to oceníte. No a vlastne myslím si, že sa môžeme na to vrhnúť. Konkrétne chcem hrať za tohoto veľkého bota. Má 12 000 HP, je 8000, má 10 krát, tak má 12 000 damage. A už to idem obkecávať a vrhneme sa rovno na to. Navrhujem si, že si dáme solo. A prečo mám friendly game? Toto moc ľudí nehráva, je to skôr také, neviem, veľa ľudí to nepozná. A či asi tak preto tam nie sú hráči a vlastne podľa mňa je tu, neviem, 100 hráčov, takže je fakt malá šanca, že nájdeme dačo, že by som našiel nejaký server. A umrel som, tak to je fakt super, dobrý začiatok videjka. Ináč tento robot je brutálne dobrý, ináč ako ste si mohli všimnúť, aj ostatní tam majú takýchto namakaných brawlerov, no proste veľkých. Nie som to len ja, takže za to som smutný. Čiže asi tak. Ja už tu mám svoj target. Je mŕtva. OK. Tam máme len tak hodené power cube. Prečo nie? Ako môžete vidieť, toto normálne Blue nerobí, takže je to pochopiteľne z názvu, čo bude a tak, čo som vravel, tak je to určite dačo iné, takže nebojte, ja neklamem. A teraz som dostal celkom bomby, lebo som absolútne netušil, že má taký atak, lebo ako vyskúšal som si to na už veľa brawlerov, ale popravde som takto, ako nezistil som, nepamätám si tam všetky tie ataky, napríklad teraz dostávam strašné bomby. No, vidím to tak, že zmeníme brawlera, lebo ako je tento OP, ale vidím to na peku. Peka, ináč toto sú spojení strašne veľa brawlerov. Ako môžete vidieť, je to divné, mám 7 gadgetov, nie 3 normálne. Čiže asi tak. Toto by som navrhujem, takže to zabijeme. Bum, mŕtvy. A respawnujem sa, toto je megálne. Takže je to vlastne taký second life, extra life. A teraz som dostal najväčšie bomby. Takže ako môžete vidieť, ono je to fakt niekedy nepríjemné. Prepáčte, že prehrávam, ešte rozohratý nie som. A vidím to tak, že by sme... Vidím, že si dám iný skin, tento je, neviem, či je krajší, ale je to síce nejaká zmena, takže prečo nie? OK, vyzerám celkom cool. A bude aj cool, keď tento umrie. Surč, to je veľmi nepríjemné. OK, ale je mŕtvý o chvíľočku. Umri? Tak, dobre. Ako môžete vidieť, je to brutálne veľký range. Ja ani neviem, pokiaľ to ide.
to asi sa ani nedá dovidieť. Možno, že dá, ale ako môžete vidieť sami, že to je brutálne dlhé. Takže ako dlhý range sa vyplatí a dobrý damage to dáva. Dám si tohoto robotíka, ktorý sa volá Smrť. Ako môžete vidieť, už som si na ňom zmenil skin. Čiže asi tak. Je tu na Rosa, ale tá na mňa nemá ani zďaleka. Jo, ak poznáte, ak určite viete, kto je Jean, tak to si tak vlastne pritiahne do akého tapeka. A myslel som si, že to funguje na bok, že mu to dá damage, ale nič nakoniec. A dostávam. Nepríjemné je, keď sa dostane takto k vám. To už asi moc neubránite. Každopádne ešte sa raz sa ospravedlím, že prehrávam. Stále sa vyhrávať dá. Táto Piper je silná celkom, ale my ju dáme samozrejme. Šup. OK, 7700 damage, ten dostal. Môžeme sa aj teleportovať, takže to je dobré, brutálny range, zasa legálne dobré. Dá sa veľmi dobre využiť. Doprčiť. Tak to teda dopadlo. Tá peka, ako má ten extra life, tak to... Ako dali sme ju, ako ste mohli vidieť, ale... Dorazil ma noobský Gale. Čo máme s tým robiť? To je problém veľký. Musím zabiť tohoto tapeka. A.k.a. Gina. A nechal tu power cube. Blázon. Každý power cube sa hodí. OK, máme ho, akurát, že... Fúha, dobre, toto bude teleportovací súboj. A mám to. Vyhral som, neviem. Každopádne. Vidím to tak, že by som si dal War Machine. Fuj, tento skin úprimne sa mi nepáči. Je tu humus. Takže si dám tohoto tapeka, ktorý sa volá War. Pre tých, čo nevedia, vojna. Uha, teraz som sa zachránil. Aha, tak mi zachránil, tak som umrel. No. Nebudeme si stále dávať iba robotov, dáme si takýto kanón, ktorý nás zabil. Ja som ho už sám, ako testoval som ho, priznám sa. Aj brutálne opäť pozerajte, bum. Hodím tam, bum. Hej, a už som to ako zničil, hej. Hodím sem ešte takto, je mŕtvý. Sorry, že vrám stále, hodím sem ešte takto a takto, ale pri mňa sa to inak komentovať nedá. Ešte Power Cube zdara, zadarmo, tak, sorry. No a môžeme ísť, už tam mám svojich otrokov, takže dobrý deň. A je mŕtvý. Dobre, vyhratá hra. Takže ja to vidím tak, že by sme si dali Hexa. Potom mi do komentárov určite napíšte, že či ešte mám natočiť ďalší diel, že či sa vám toto páčilo. Samozrejme aj podľa štatistík, aké toto videjko bude mať, tak to uvidím, ale chcem váš osobný názor. Teda,
proste chcem váš názor, tak. Lebo keď mi to napíšete, tak je to najistejšie. Bum, je mŕtvy. Mám Hexa strašne rád kvôli tomu, lebo rýchlo sa vie tak portnúť, alebo čo to je, sa dešne a je s tým schopný dať veľký damage. Nedá damage, ale... Preboha, čo je? Nedá asi... Nevravím, že dá veľký damage, ale... Čo tento typek robí? Ale dá sa s tým dobre zdrhnúť, alebo prípadne zaútočiť. On to má vypočítané. Ja som vral, že to má vypočítané. Ten presne. Teraz použijem svoju ultimátku, aby som zabil tohoto nuba. Alebo aby on zabil mňa. No nevadí, aj druhé miesto je dobré. Potom je tu nejaký Raven. Tak si dáme Ravena. Pretože Raven lebo to s Ravenom vyhrám presne tak. To sa veľmi rímovalo a určite som chcel, aby to takto dobre znelo. Tak Raven mi to práve že prehral. No. Preboha. Dobre, dáme si tohoto blázna. Má 8000 HP a za sekundu dá 2000 damage. Tak keď okolo niekoho prejdem, tak za sekundu dá 2000 damage, tak to je dobré. Čo to je preboha? Bum. Ja hádžem po tebe nejaké farboly. Umrieš. Hop. Aim. No to pomaly hádže brutálne. Tak ten bot išiel iba po mne. To bolo nádherne vidno. Takže ja si dám poslednú hru s týmto botom a potom to už ukončím. Alebo potom by sa mal chcel ešte ukázať dačo, čo dáva brutálny damage. Piper. A toto dáva tiež brutálny damage, ale tá Piper to je trošičku next level. Ja som to hodil na tú karetku, ale v pohode. Môžete vidieť, toto má brutálne široký range. Zabijeme to APku, hodíme po nej ešte toto prekvapenie. Môžete to kľudne volať aj Kinder prekvapenie. Dobre, to bolo cringe. No, ukážem vám Piper. Viete prečo je legendárna? Lebo Old Piper. Je tu Old Piper, tá vyzerá veľmi scary. Dám si túto Piper. To je zlá Piper. No dobre, takže ukážem vám, prečo mám rád Piper. Tuna je Surge. On nič netuší. Umrieš. Vidíte? Som vravel. Je to brutálne dobré. Dobrá postava to je. Rád s ňou hrám. Vyhral som. Je to brutálne rýchle. Navrhujem, že vám ukážem, že to není o šťastí, že ona je fakt dobrá. Lebo ako ešte málo kedy sa mi stane, že s ňou prehrám. Veľmi málo kedy. Dúfam, že to tentokrát nebude, ale nie, ten bol nemá šancu.
takže si sem. Nie, nejdem skákať, možno, že sa mi to raz bude hodiť. A teraz som bol taký pomalý. Vidíte, už je showdown, si tam iba naberem v kľude power cube. Prakticky sa mi už nič nemôže stať, lebo ich mám 8. Predpokladám, že on ich najviac nebude mať. No super, toto je ten obľúbený. Je mŕtvy. Easy. Takže ako ste mohli vidieť, není to o šťastí, Piper je brutálna. Neminul som si žiadnu star powerku, ani gadgetu. A iná, aha, ona má gadgetu jednu. Zdá sa mi, že v Brawl Stars normálnom má 2, ak sa nemýlim. No každopádne, ďakujem, že ste kúkli toto videjko. Určite nezabudnite hodiť odber, like a prípadne zdieľanie, ak sa vám videjko veľmi páčilo. A vidíme sa u ďalšieho videjka. A nezabudnite do komentárov napísať, že či v tejto sérii mám pokračovať, alebo či mám zase nájsť niečo iné. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Takže čus.